Dobré ráno, pozdravujem opäť všetkých fanúšikov cyklistiky. Dnes je štvrtok, 11. júna a naposledy som sa ozval z tohto miesta pred mesiacom, keď som sa pokúšal o Gerlachin, ktorý dopadol celkom úspešne. Následne som čakal na magický oválny prevodník od Absolute Black s menším počtom zubov, ako ten, čo v súčasnosti používam. Keďže ešte stále nedošiel, tak som sa rozhodol pokúsiť o Half Everesting s pôvodne osadeným 34-zubovým prevodníkom. Half Everesting teda budem robiť na Kojšovskej holi od spodného parkoviska po vrchné parkovisko pri pomníku. Trasa je zhruba 5,5 km dlhá s prevýšením okolo 450 výškových metrov a priemerným sklonom okolo 8%. Na dosiahnutie Half Everestingu, čo je 4424 metrov, kde sa prakticky nachádza základný tábor pod Everestom, budem musieť vyšlapať hore kopcom asi 10 až 11 krát. Vraj tí najlepší sa pokúšajú zdolať Half Everesting po 4 hodiny, ja budem skromnejší a budem celkom rád, ak to dám do 12 hodín. Dám vám priebežne vedieť, ako to pôjde a či to dám. Zatiaľ vám prajem pekný deň. Štvrtý vyšlap, piatý vyšlap, šiestý, siedmý, ôsmý, deviatý, desiatý vyšlap a aj posledný. Ozvem sa potom od počítača. Pekný deň všetkým. Pokus o Half Everesting dopadol dobre. A aj keď si posledné opakovania začali vyžadovať na dokončenie o minútu dve viac času, unavené boli skôr nohy z ťažkého prevodu. Po uploadnutí údajov z GPS-ka na Stravu vyzerá, že som našlapal 4448 výškových metrov, prešiel 104 km o priemernej rýchlosti 12,9 km a v čistom čase 8 hodín a 3 minúty. Nasledovať by mal Everesting, ale o mesiac je 9. ročník cyklistickej súťaže spiských 333 km, s výškovým prevýšením okolo 5,5 km, ktorej by som sa rád zúčastnil. Nemám ale zatiaľ našlapané žiadne dlhšie trasy, takže Everesting bude musieť počkať a skúsim si ho až niekedy v auguste. Ďakujem firme Život s bicyklom za poučanie bicykla Rock Machine Bliss CRB 9029. Kvôli váhe niečo malo na 10 kg mi náramne uľahčuje tieto jednoduché výstupy. V teréne je to ale beast. Je super ľahký, tu i pri šlapaní do kopcov alebo zdolávaní prekážok. A vidlica s odpružením 120 mm umožňuje naozaj rýchle zjazdy hrbolatým a rozbitým terénom. Skrátka je na ňom použitok jazdiť. Držím každému palce, kto sa rozhodne o výzvy ako Gerlachin alebo Half Everesting. Veľa užitočných rád, ako sa mi ich ako netrénovanému cyklistovi darí zdolávať, nájdete v článkoch na blogu. Prajem vám pekný deň.